Koľko tam mali dozor? Nikoho tam nemám dozor. Ale oni tam majú dovolené chodiť, keď sa ohlásia vyučujúcemu, s ktorými majú hodiny, keď majú výchovy, nacvičujú si program, ale nikto nehovoril ani o futbale, ani o švédskych bedniach, o skakaní. Lebo on mi tvrdil, že si Lucy dovolil vytiahnuť švédske bedne. Takže on ti povedal podmienku, že niekde tam bude dozor, že si môže zobrať švédske bedne. Ja ti povedal. Prečo si ho oklamal? A čo? Jakže nič, on povedal pán učiteľ, že ty si mu povedal, že tam bude dozor. Potom podmienok ti dovolil tie švédske bedne. Nerozumiem. Ty si nepamätáš, čo povedal. Ty si mu nepovedal, že tam bude dozor. Takže pán učiteľ klame. Ne, ale to veľakrát som tam. Nerozumiem. Veľakrát som tam bol. Celý na stane. 1000-krát nič nestane, 1000. Dobre, ale však... Ty si na hlavu padnutý! Už sa ti stalo z toho, čo robíš! No, to je tak. Ty nerozumieš, že nás zavrú! Nikto sa nebude pýtať, či sa tebe 1000-krát predtým nič nestalo. 1001 sa ti stalo! A nikto tam nebol! Lebo ty si oklamal toho, kto ti požičal to nárade. Takže pán učiteľ klame. Keď neklameš ty, tak klame pán učiteľ. Tak si vyber! Tak to ťa bude stať dvojku schovania, môj zlatý. Kde je Dominika a ostatní? Dominika nechýba. Celý deň. A ostatní? Tiež. Peťo išiel Peťo domov, odišiel, Mároš, pýtal pán učiteľ. Miro tiež, aj Miro je s Paťou. Kto je s Paťou? Miro Vraža. Miro Vraža, to sú dvaja. Aj Miša. To sú traja, Kamil je štvrtý, Petrika som pustila. A Kuruc. Ale Julo bol dole niekde. To ma nezaujíma. Petrik išiel po štvrtej. Kuruc tu není. Ďalej. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 4 nechýba. Majú zakázané ísť do telocvičny. Malá Viera. Neviem, či mám všetko. Neviem, idem sa ti pozrieť. Ak on prídeš, pošlem na prosím. Majú zakázané ísť na cvičovať. Jasné.